Frágil, mae mynd isio. A ia sa, igem, uti jabo, pozrieť sa, že či mám doma tu. Chodím do Sladkovičova, do základnej školy. Druhá a trieda. Tam ma môžete nájsť. Idem sa učiť. To je náboženstvo. To je peračník. Mali Žoši na náboženstvo. Veľká doska. Matika. Žiacká knižka. Tak, to je moja žiacka. To je malá doska. A matika, malý žokot. Som ešte tu, nebojte. Len si vyberám veci. Telesná. Maminka ma pochváli, všetko som zjedol. Toto je koniec videa, čaute. Lajkujte, komentujte, odoberajte, usmievajte sa. Uvaša.